Že je Humenné pre nás tým najkrajším miestom na Zemi, vieme všetci. Ale bolo by skvelé, keby bolo aj tým najlepším. Aby sa ním stalo, potrebujeme ešte 3 veci. Zdravie, prácu pre ľudí a bývanie pre mladé rodiny. Nie som kúzelník, aby som dokázala dať zdravie všetkým Humenčanom. Ale kandidujem na post primátorky mesta, lebo som presvedčená o tom, že sem dokážem pritiahnuť nové pracovné príležitosti. Rovnako som pripravená začať stavať nájomné byty a vrátiť Humenčanom to, o čo ich za posledné roky pripravili. Aby ľudia z Humenného nemuseli odchádzať, ale mohli sa sem konečne vracať. Pre mňa je absolútnym záväzkom dať týmto slovám reálny obsah, ktorý sa bohužiaľ v posledných rokoch čoraz viac stráca. A ja som po štúdiu musela hľadať prácu mimo domova. Pracovala som vo verejnej správe, v súkromných firmách. No vrátila som sa za hlasom svojho srdca, domov. Ponúkam svoje skúsenosti a priateľskú ruku pre všetkých. Pre mňa je človek vždy iba človekom, a nie voličom politickej strany. Ak mi dáte príležitosť, dokážem vám, že to nie sú iba prázdne reči.